Čaute kamoši, ja som Miška, ja som Vala a vy počúvate sexuálnu výchovu. V tomto podcaste sa budeme rozprávať o sexe naozaj otvorene, bez hamby a srandovne. Ahojte kamaráti, dievčatá a chlapci, vítajte pri počúvaní ďalšej epizódy opäť z našho live nahrávania. Máme tu hostí, ukážte sa. <tým> Yes. Ďakujem, ďakujem. Dnes sa budeme rozprávať na troška vážnejšiu tému, ale veríme, že to nebude až také vážne a budeme sa dnes rozprávať na takú psychologickú tému s hostkou. Našou dnešnou hostkou je Veronika Raganová, alebo aj Veronika Ragan, znie to tak zahranične, ktorá teda študovala na katedre psychológie na Univerzite Komenského, úspešne dostala aj titul. Uh, Veronika postupne získavala prax a dnes sa venuje viacerým odvetviam psychológie. Uh, okrem toho je zakladateľkou instagramového profilu Spomiluj, štartujte telefóny a sledujte. Hneď. Výborné veci. Uh, a je to teda psychologička vzťahová poradkynia, takže ak niekedy budete potrebovať, neváhajte sa obratiť, uh, za peniažky vám určite poradím. Je tu s nami aj náš, aj váš, pravdepodobne obľúbený Dennis Candy. Čaute, čaute. Ja a moja chroma noha vás zdravia. Dnešnou našou témou teda bude rola sebavedomia, sebahodnoty, sebaúcty vo vzťahu. Ja som to Veronika aj načrtla, teraz keď sme mali taký brainstorming rýchly. A pýtala som sa aj, že či sa dá vôbec um, určiť rozdiel medzi týmito výrazmi, že seba, sebavedomie, sebahodnota, sebaúcta. Seba uvedomovanie je v podstate, že uvedomovanie si nejakého vlastného prežívania, nejakých vlastných hodnot, pocitov, čo sa so mnou deje. Že nie je to takéto sebavedomie v takom tom klasickom zmysle, že som niekde namyslený alebo tak, ale je to v podstate, že uvedomovanie si, že čo sa so mnou deje. Že či v podstate som nie je niekde odpojený sám od seba, či počúvam to svoje telo naozaj, alebo respektíve to svoje vnútorné prežívanie, že či sa správam, konám, konám tak, ako naozaj chcem. No a v podstate tá seba úcta, ktorú si ty vrávala, je vlameže že nadstavba nad toto sebavedomie alebo sebauvedomovanie, že v podstate tú seba úctu nám nikto druhý nedá. Čiže je to niečo, čo si môžeme dopriať len my sami. Čiže keď sme v situácii, keď sa k nám niekto správa neúctivo, najmä tomu nás niekto ponižuje alebo ubližuje nám nejakým rôznym spôsobom, tak v podstate my si tú seba úctu takým tým spôsobom, že dajme tomu, že niekde sa ohradíme alebo odídeme z toho vzťahu alebo kolautujeme v podstate tie veci, ktoré sa nám nepáčia. Pošleme ho do pečka. Áno. dobre. dobre. <laughs> My sme sa teda pýtali aj našich fanúšikov na Instagrame, možno že aj vás, čo pre vás znamená slovo seba hodnota. Poď. viac menej. Niektorí akože trafili, ja som to úplne, že niektorí to tak strašne pekne uvedomilo, písali, teda vraveli, že vedieť povedať nie, urobiť si čas pre seba, čas na vzdelávanie, prácu, lenošenie bez toho, aby som sa musela obhajovať pred sebou či inými. Opakovane prišlo, že vedieť stanoviť hranice, vážiť si samú seba, nenechať si ubližovať, aj keď som zamilovaná. sebahodnota v prvom rade neznamená určite niečo egoistické, alebo arrogantné, alebo narcistické. Viem povedať stop, ak by sa ma niekto snažil zmeniť. Veľmi často prišlo, že vážiť si samú seba, samého seba, mať sa rád. Um, to, nakoľko som potrebná, že uvedomovať si to, nakoľko som potrebná uh, na tomto svete to bolo také zaujímavé. Vedieť, čo som dobrá a zlá, vedieť podržať samu seba, vedieť, že nikto a nič nie je dôležitejšie ako ja. Schopnosť robiť vlastné rozhodnutia bez ohľadu na názor okolia. Neposielať chlapov nudesky, aj keď tu najviac, ak neviem ako hot. <súdňujú> lalit. <Love> <súdňujú> že som zo so sebou spokojná a nikoho a nič externe k tomu nepotrebujem. Vedieť, že som 10 z 10, aj keď niektorí ľudia majú iný názor, čo je ok, pretože ten ma nedofinuje. A potom prišlo také, že, keď ti povie 10 ľudí, že si pekný, tak im nepovieš, že nie som a že nerobí zo seba chuja. Veľmi pekné. Uh, ja, to posledné vyznelo tak učebnicovo a podpisujem sa potom. Bolo niečo také, že čo nesplňalo tú seba hodnotu z týchto? Nemyslím si, že to posledné to trafilo najviac, mm. ale úplne ja sa trafili. Som, ja som sa chcela opýtať Denisa, že čo pre teba znamená sebahodnota. Pre chvíľku si mi povedal, že neviem, čo to znamená. Ja presne, že ja ju uh... nemám podľa mňa absolútne žiadny. Ja, to... ja úplne, úplne chápem Denisa, takže... mne to som... Ja som veľmi sebadeštruktívny práve naopak. Takže... No ja keď som začala riešiť zdravotné problémy po inej takej ceste, nebolo to úplne, že lieky a taká tá klasika chodila som k našej doktorke, ktorá rieši uh, biorezonanciu. Dúfam, že to hovorím správne. Um, je to také, že veľmi alternatívne. Ona je vyštudovaná doktorka, rozhodla sa aj s týmto smerom. A ja som s ňou, za ňou prišla s tým, že teda mala som brutálne exémy na hlave. Strašne ma svrbeli tá pokožka hlavy. Mala som to niekoľko rokov. Uh, nepomáhali mi na to vôbec žiadne prípravky a toto. A vlastne, keď som k nej prišla, tak ona mi začala len takto sypať a, a pýtala sa ma, že že myslíš si, že si akože dosť, že, že takéto, takéto otázky, s ktorými ma konfrontovala a vlastne vyplynulo nám z toho, že ja nemám absolútne žiadnu sebahodnotu a preto sa mi opakovali vzorce napríklad vzťahové, že ja som uh, mala úplne jeden modelový vzorec. Väčšinou to boli chalani tesne po rozchode, pre ktorých som bola butlava vrba. A toto sa mi dialo veľmi, veľmi dlho, že všetky vzťahy v podstate, aj keď to boli také len pseudovzťahy, boli úplne rovnaké. A ja som vôbec nevedela, že tá chyba je vo mne a v tom, že ja si vlastne nevažím samu seba. A, to je ťažké si to priznať, že? Je to, akože, je to brutálne ťažké, ale človek, keď si tak zrazu na to pozrie, že aha... tak začala som pracovať na tom, aby som si tú sebahodnotu nejakým spôsobom budovala. A ono to je strašne zaujímavé potom sledovať. Ja som si dala taký rok a pol, zhruba to bol, že som normálne sa vzdala akokoľvek randenia, s nikým som nespávala a povedala som si, že proste uh, musím to urobiť takto, lebo stále by som sa proste točila v tých vzorcoch. Uh, a toto mi pomohlo, akože venovať sa sebe. Uh, ja keď som ti písala, že či je nejaký návod na to, ako si vybudovať sebavedomie, povedala si mi, že nič také nie je. Uh, vieme sa... Um, aspoň nejakým spôsobom začať v tomto smere zlepšovať a ak áno, ako? Ja si myslím, že v podstate, že nejaké že univerzálne rady alebo návody v podstate, že na žiadnu situáciu neexistujú. To, čo si popísala ty, bola nejaká tvoja osobná skúsenosť, ktorú si myslím, že keby ty niekde neprídeš do bodu, že si to sama neuvedomíš, tak druhí ľudia, doktor, psychológ, hoď kdo iný, rodič, kamaráti ti to môžu hovoriť niekoľkokrát. Ale že v podstate ten prvý moment, kedy my sa začíname meniť, je to prijatie a v podstate uvedomenie si, že aha, že možno toto zrovna nerobím najlepšie, že túto si možno niekde sám ubližujem a nepostavím sa za seba, že vlastne, že všetci ostatní ľudia sa správajú nejak, ale ja takisto. Tak povedané, ak je to príslovie pekné, všetci sú lietadlo, len ja som kokoda, ale naopak. Dôsledok. No a v podstate, že niekde, niekde začať čeliť vlastne tomu, že tí ostatní ľudia napríklad, že nemôžu za to naše nešťastie, ale v podstate postaviť sa, že OK, že dobre, že tak s týmto viem robiť toto, že v podstate ide to cez to vlastné seba uvedomenie, že v podstate nejakým tým prvým krokom, že ja si uvedomím, že dobre, že v týchto situáciách sa správam, dajme tomu, ako Butlava vrba, že to chlapanie pošlo niekde do predela, keď si uvedomujem, že mi to nevyhovuje, alebo dámu. No a v podstate, je to takéto prvé seba uvedomenie, Druhé je takéto, že ty že musím ísť cez to, musím ísť cez ten ťažký rozhovor s tým človekom. Stane sa, že proste týchto ľudí, že vygoustujeme, lebo napríklad nemáme tak gule na to čeli tomu ťažkému rozhovoru. Čiže v podstate cez ten ťažký rozhovor aj my získavame nejakým spôsobom nejakú osobnú moc nad tým, že okej, okay, že tak viem čeliť tomu vlastnému strachu, viem odmietnúť toho človeka. A čiže v podstate, že cez to uvedomenie a cez to nejaké ťažké kroky v podstate. Tu nie, je to jednoduché, ale v konečnom dôsledku to nemusí nikoho zaujímať, lebo je to len v podstate na tebe, aj keď to význie veľmi krúto. Sa ty vieš dostávať k takej tej sebahodnoti. Že to není, není to o tom, že si dáš proste nejakú tú pleťovú masku alebo ideš do veľné sú alebo niečo, ale je to v podstate, že vystavovaním sa tým ťažkým rozhovorom a ťažkým situáciám. Čiže niekde konfrontovať sa s tým partnerom, partnerkou alebo so šéfom v robote alebo hoď inde. Ja by som konfrontovala na to, že neposielať nudesky, lebo podľa mňa neposielanie nudesiek zvyšilo moje sebavedomie. Lebo ja som, akože keď to proste poposielam a všetci mi povedia, že vyzerám dobre, tak som sa tak cítila potom, že... Ale ja som... A to je trošku no. taká, že iná téma, podľa mňa. Akože my, no my keď sme pozerali vlastne celý Instagram tvoj a prezerali sme si to, tak ja som to vale začala posielať, že tohoto sa chytíme, toto, tohoto, a potom, že ja ti to nebudem posielať, lebo každého tvojho príspevku by sme sa vedeli chytiť a z každého jedného príspevku by sme vedeli spraviť samostatnú epizódu. Takže bolo toho strašne veľa. Ale čo sa týka, že moje sebe hodnoty, tak to je v sračkach To bolo, to bolo, že veľmi, veľmi zle, Teraz stále, uh, už je to lepšie určite, ale bolo to, bolo to hrozné. Ja som vždy bola taká, že mne niekto povedal, že máš pekné oči a už som proste išla s ním, že, moja, akože, že, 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 veľmi, veľmi zle. Ty si má roga vlastne... po nerandenia a nespávania, tak ja som má roga po spávania a ja som si to takto vybudovala. Veronika, povedz nám prosím ťa, že čo je v tomto modeli lepšie a horšie, nedá sa to asi takto povedať, ale že či je horšie, um, Skákať s ľuďmi do postele, keď to takto poviem, samozrejme, že ak... Tak dôležitý je motív v tomto. Že keď, je, keď, je, že keď je ten motív to, že ja si idem budovať seba hodnotu cez to, že vlastne striedam tých partnerov. Uh, tak počuj, tá vieš, otázne, že či ten partner zbali teba, alebo ty zbališ jeho. To je podľa mňa, že prímužok mm, a prežená. No? Čiže, čiže tým, že myška, myška bavila všetkých a miška Miška bola zjavne hladná. <laughs> Po zažitkoch. <laughs> Však aj máš. Máš krásne zažitky. Ja sa tu vyznimem jak nejaká kurva najväčšia. <laughs> ja som povedal, že <laughs> tak každý, každý sme niekde v tej kutiku duša nejaká kurva, takže je to úplne v poriadku. Yes. Mne sa páči tento yes. moderný pohľad psychologický. <laughs> Ježiši, je je no to že vrajine, sme taká, Rodina kaviareň, tak sa ospravedlňujeme toto všetkým okolitým panelákom. Ale toto sme sa vlastne pýtali aj vás, že seba hodnotu hľadám v sebe a u druhých, a podľa mňa toto veľmi veľa ľudí tak odpovedalo, že ako by to chcelo mať. Nie ako to reálne má, lebo neverím, že 91% Hej. ľudí hľadá v sebe tú seba hodnotu. Áno, akože mne tiež prídu klienti na sedenie a tak počúvaš prvé, druhé sedenie, ako sú oni všetci majstri sveta a potom, že no, tak ale tuto hen ten projekt a tamten projekt a hen tá frajerka a tamta frajerka, že cez toto niekde vždycky hľadám. Tak sa tak dostaneme vždycky na začiatok presne k tomuto, že niekde, čo sme sa bavili, je ťažké si to priznať, že to tak robíme. No, my sme sa teda pýtali, presne ako Miška povedala, že či sebahodnotu hľadáme v, tom, v sebe alebo v tom druhom. Um, v prípade, že hľadám tú sebahodnotu v tom druhom, um, ako to viem si v podstate uvedomiť? Tak hlavne, ak tou seba tak aj s tou seba hodnotou je to v podstate tak, že to nám nikto druhý nedá. V podstate, že my keď hľadáme tú seba hodnotu v tých druhých ľuďoch, tak to je ako piť z prázdneho pohára, že nikdy nevieme, že keď je dosť. Že v istom momente, že dostaneš to potvrdenie niekde, ale nedostávaš to uspokojenie, ktoré by si v podstate že dostal, keby si to dáš niekde sám, čo môže znamenať podobne, ako s seba sebaúctou, podľa mňa sú to také pojmy, ktoré sa prelínajú že niekde si ja uvedomím, že kokos v akej prdeli ja som to, tak to začnem proste riešiť. No, e, došla nám ešte taká jedna správa, že to už nie je sebahodnota, keď ju hľadám v druhých, nie? Môžeme toto povedať, že je to, je to tak? Je to možno nejaká forma seba potvrdenia? Ja by som to povedala na Margo e, Miška, čo si hovorila, že sposielanie nudesiek. Vedela tak. som, že tam ešte <t> vrátime. <t> Aj keďže my tam niekde podľa mňa máme, že aj muži, aj ženy, že sa chceme tým druhém, tomu druhému pohľaviu alebo tomu istému podľa orientácie, ale tak budem to vraviť v heterosexuálnej konotácii, je, že my sa chceme tomu druhému páčiť a robí nám to v podstate... Dobre, že vidím, že tomuto mužovi sa páči. Ale Robilo to že... dobre. Jasné. Akože... A ja to mám presne tak isto z Instagramu, že ja poviem, že mňa nezaujíma, kto čo píše, vieš, a tak, ale ja keď vidím, že mám tie lajky a toto všetko, je, že... Dobre. Je to tam? Inak Denis bude mať za chvíľu 10k, takže mohli by ste mu teraz troška pomôcť a tiež oh. mu dať follow. Ať nemusíte, Vy... ako nechcete, nemusíte, to po pohode. Ja to dám aj bez vás. Toto je tá seba hodnota. No a ako ďalšiu otázku sme vlastne v nadväznosti na toto v podstate sa pýtali, že ak si vo vzťahu, v ktorom nechceš byť, tak prečo si v tom vzťahu? Myška, dáš odpovede, či idem ja. Dám, dám. A najskôr som chcela také, že boli ste vy v niekedy v takomto vzťahu, že ste akože vedeli, že už tam nemáte čo robiť a napriek tomu ste tam zostávali? No ja ako náhle som si uvedomil, že tam nemám čo robiť, tak som odišiel. Ja si toto mm -hmm. viem zase veľmi rýchlo povedať a vysvetliť. Mm -hmm. Asi Je... som dobre vlastne. <laughs> Takže, lebo ja, ja som mal prvý vzťah, bol taký, že ja som si uvedomil, že toho človeka vlastne nemilujem a som len s ním len preto, lebo nie som sám. A vtedy som proste prišiel na to, že musíš odísť, lebo ubližuješ mu a predlžuješ to a strašne zbytočne si s ním, lebo môže nájsť niekoho iného, ktorý ho naozaj bude mať ráda. Nemusím to akože predlžovať, toto trápenie. Krásne. To mi je veľmi ah. sympatické. Áno. Yes. Prepač, mm. som gay. <sýt> Hľúbiť, ja budem tak, či tak. No, ja som v prvom vzťahu takom naozaj snom, takže ja som nemám k čomu vyjadrovať. <sýt> ja neviem. Lebo keď som mala prvý vzťah, tak to som mala proste 16, 17, no od 16 do 21 a to bolo... Proste to som ešte nevedela nič o svete. Ešte som bola klátovej, viete. Musím, musím, to v každom spadkaste, proste sa to sa hodí. Musím, a, to, a ešte to, že miška... je ešte akého eat. máš frajera. miška. ja som z prievidze, takže akože to máme veľmi jo. podobné. Jo. No ale inak rozmýšľam, že nie. Že keď už som začala nejako cítiť, akože trvalo mi to dlhšie, ale reálne sme sa dopracovali k tomu, že sme sa potom rozišli. A väčšinou sa vždy každý rozišiel so mnou, takže no neviem, asi to oni zistili. Ťažko. Ale teraz akože, teraz je to pohode. No a teda pýtali sme sa ľudí, že prečo... Ešte... ešte, neodpovedala Veronika. Áno, akurát som sa išla na to zachytiť. Prepač, Ďakujem. Prepač. Uh, ja sa priznám, že ja som naposledy spravila tiež grandiózny fuck up v mojom vzťahu, že tiež som si dala také kolečko, akože v konečnom dôsledku bolo, bolo potrebné. V konečnom som si nejak uvedomila, že tiež nejaké veci, ktoré robím zle vo vzťahoch. A ja som normálne, že od začiatku nášho vzťahu riešila to, že kokos, prečo to nefunguje? Že všetko tam hrá, ak má a nefunguje to proste medzi nami, že nejaká, chemia chémia tam nebola. To je, keď ti nesadne niekedy alkohol večer, vieš? No. A, toto, to, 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 bolo presne, že proste, že, rozrešia, že celé to tu máš, to proste to výborný drink a je ti z toho špatne, no. Takže... To bojujem strašne s myšlienkou, že sa bojím uh, randiť so psychologom, že ma bude proste nejako študovať a takéto veci. Ja by som Robíš to toto, že robí, robila si toto svojim frajerom, že si ho že študovala. Môj že... posledný frajer bortler terapeut, takže to Aha, tak <laughs> tam bola vojna, normálne <laughs> Clash of Titans. <laughs> Ale nie. Uh, toto si tiež všetci ľudia myslia o mne, že nejakým spôsobom ťa začnem analyzovať alebo niečo, akože v konečnom dôsledku nerobím to. Mám už nejaké, že tým, že máme aj nejaké výcviky za sebou a takto, že vieš tie veci skôr. Skôr je to o tom, že môj problém je, že tým, že ja som tá príjmajúca, respektíve ten podiel môj je, že toho človeka nejak príjmaš a nepovieš mu z fleku, že počúvaj ma strdlenko, že tu sa správaš ako úplný chuj. Takže... Ale vieš to pochopiť. Ja práve... Niekde to presne vieš pochopiť. Ja to práve, pochopi, že, viem prečo? celkom povedať. Že právaš sa kokot, ale takisto to viem povedať aj na seba. No. Že viem, že sa správame k dement. Ale uvedomím okay. si to možno tak dva dní neskôr. Ale prídem, že ja vlastne viem, no. To som urobil. To je ale veľa ľudí má z toho inak strach. Že presne, že ťa no. budeš... Ale to není len, že pri randení, ale respektíve, keď prídu ľudia proste do terapie, majú strach z toho, že budú zrazu že nejak rozanalizovaní na atómy a niečo. No, Dobrá otázka za mňa znie. Prišla si na to, čo tam bol za problém? Uh, môj ochranársky syndrom. Ochranársky syndrom? Uh -huh. Rozvede čo to je. Uh, nejakým spôsobom som ošetrovala tých mužov pred tým, že im povedať nejak úplne, že tú pravdu do očí, že bol tam ten strach vlastne z toho, že keď budem kolautovať vlastne tie veci, ktoré sa mi nejakým spôsobom nepáčia, tak by som takisto mohla prísť do toho partnera, čo je jasné, že úplne že najväčšia chujovina, čo človek môže spraviť, že v podstate prosím vás ľudia, tí, čo ste tu a tí, čo nás budete počúvať, hoci aký vykričník príde v tom vašom vzťahu, otvárajte to, lebo vás to bude prenasledovať pri každých hraňajkách a pri každom sexe. Vlazete do postele s tým, kde vám bude blikať túto vľadu Na <laughs> nad hlavou nejaká úplná chujovina, ktorá sa stala. Čiže hoci čo porosti, príde do toho vzťahu, tak to otvárajte. Ono to nikde nezmizne. A nikto to nevyrieši za vás. A iba to bude rásť, že? A mm -hmm. je to horšie a horšie, mm -hmm. no jasné. Tak vieš, niekde sa tí kostlivci začnú zbierať, tak kopala aj na podkopercom, začne rásť, že... Bohužiaľ, tam akože, ako pri všetkom treba zobrať proste lopatu, fúrik a začať tie sračky riešiť, inak proste budú sa tam iba kopiť. Ja už keď počujem fúrik, tak si hneď predstavím ten pluch a hneď si predstavím Táčky? naše video z tačky. Áno, ďakujem. Ale to bolo, to bolo erotická poloha v našom videu a volalo sa, že pluch. Takže ja už keď, ja už to, toto mám v hlave, ja už som úplne zde, akože... Keď, sa holíš, tak ratrakuješ alebo čo? A to som si myslela, že to tu je nejaká vážna epizóda. <laughs> no dobre, Takže prečo zostávajú ľudia vo vzťahu, aj keď teda, no, by už nemuseli? Pre pandémiu som bez práce a peňazí. Synovi diagnostikovali autizmus a hrozí, že ho vylúčia z obyčajnej škôlky. Nemôžem sa zamestnať, keď budem, budem s dieťaťom doma. vzťahy vzťahu je náprd už dlho. Od narodenia malého snažím sa vo vzťahu kvôli synovi, ale keď sa finančne osamostatním, tak to bude asi rozvod. byť dieťaťa. Tak už s tým nie som. S týmto viac krát, že kvôli deťom. Mm -hmm. Toto inak ukazujeme krásny príklad toho. Tým vidíme, ja si úplne že rozumiem tomu, že niekde je tá ekonomická situácia, že pre tú ženu bohužiaľ v našej slovenskej spoločnosti je náročnejšie sa osamostatniť. A ale v podstate ano. tým deťom, tie deti len učíme, že ako tu seba hodnotu nemať. No, o, to prišlo teda častejšie, že o, máme hypotéku, dieťa, som vydatá, finančná situácia, mi to nedovolí. Ale bolo tu teda aj také, že čakala som, že časom a vekom sa to zmení. Strach zo samoty. To bolo najčastejšie. Sa to zmení, to je úplne, že samo a sa to kamarátíno. Uh, nechcem ubližiť partnerovi, nedokázala by som mu zlomiť srdce, pocit zodpovednosti za pocity druhého. Toto tam akože bolo častejšie. Um, neviem povedať, v čo mám problém. Bala som sa, že ma nikto iný nebude chcieť. Nechcem byť sama, možno už nenájdem lepšieho partnera. Nebolo to také zlé, aby som sa odvažila na zmenu, bolo úplne, že wow. Bala som sa to ukončiť, že to budem potom lutovať pochybnosti, či sa rozísť, či je to správne rozhodnutie. A je to pohodlné nechce sa mi hľadať nový partner zo zvyku kvôli okoliu. Bolo tam veľmi veľa, to som vybrala také, že je najčastejšie. Tak u nás v psychologických kruhoch sa tomu nadáva, že istota známych sračiek. Ešte som sa chcela napojiť na ten strach zo samoty. E, ako zlomiť takéto niečo, lebo to sú podľa mňa tak korenené a tak akože za, neviem to nazvať, ale že tak hlboké strachy, že ako to proste prelomiť, keď ten človek by aj chcel? Tak keď chce, tak chce, že ja si myslím, že vždy, keď vieš vlastne, že prečo tie veci robíš, tak nájdeš spôsob, ako to spraviť. A my sme mali s Denisom akurát debatu, ano, presne ano, o tomto, ano. pred, pred to, týmto. Že v podstate, že čo máme pod samotou, lebo častokrát takéto spoločenské osamotenie, ktoré my cítime, že máš ako keby že dve formy samoty. Naozaj si niekde na opustenom ostrove a vieš, že sa tam môžeš na maximálne tak porozprávať. Alebo si spraviť... Tak sa bola tá lopta zo strostoko tanca. Wilson. Levy Wilsona. Že porozpráva sa s Wilsonom, alebo v podstate žijeme v nejakom spoločenstve, ale v podstate, že nikto z našich známych, z našeho okolia, rodiny, netuší, ak sa cítime. Že my v podstate sme v tých vzťahoch, ale neukazujeme, tam bola jedna otázka vlastne s tým, toho, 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 raz, dva, tri, s bezpečím a s intimitou, že v podstate my tým druhým ľuďom neukazujeme to, čo prežívame a tým pádom sa cítime byť sami, lebo nikto tuto z okolia nevie, že čím si prechádzame. To teraz nemyslím len na margo toho, že riešite s tými kamarátmi v podstate alebo s partnerom, rodinou, že nejaké ťažké veci, s ktorými ste si prešli alebo prechádzate. Ale sú to aj, že napríklad niekto spraví niečo, čo sa vám nepáči. Čiže tým pádom v podstate ani ten druhý nevie, že čo sa s vami deje. Že aj to je forma v podstate, že samoty. A je to niečo, čo v podstate si nevyriešime, nevyriešime vo vzťahu, Že to musíme začať na tom pracovať my sami. My sme tam mali napísanú aj takú otázku na teba, že prečo ľudia skáču z jedného vzťahu do druhého. To súvisí tiež s týmto, že sa pravdepodobne boja byť sami. Hej, neviem, kto mi to už hovoril, ale mi sa páči taká metafora tej opice, že držíš sa jedného konára a toho sa pustíš, až keď si zistá, že sa tohto držíš pevne. Uh -huh. Čiže v podstate, hej, že, pardon, že my prechádzame z toho vzťahu do vzťahu, lebo nemáme vyriešené tieto veci v sebe a opakujeme v podstate, kým my to niekde nevyriešime v sebe, tak tie vzťahy budeme opakovať kolo dokola je isté. A je to zlé takto, že niekto sa rozíde po nejakom dlhom vzťahu, aj krátkom, ale teda po dlhom, a hneď ide do ďalšieho vzťahu. Je to zle? Nemám rada tieto hodnotiace výrazy zlý, dobrý. Sám, hmm. sám, niekde cítiš, či ti to vyhovuje. Denis <laughs> tak sa. To si <laughs> <sa. To snemo. laughs> Ale akože, vieš, môžeš prejsť zo vzťahu do vzťahu a s tým partnerom byť šťastná do konca života. Ale že v podstate, ja si myslím, že je pre nás prospešné nejakú dobu v podstate, že stráviť sám, čo ale neznamená, že v podstate, že nebudem na sebe nejakým spôsobom pracovať. A druhá vec je, že aj keď na sebe pracujem, tak v podstate, keď sa dostanem do vzťahu, tak niekde začínam na novo. Že v podstate zrazu sa tie situácie v podstate začnú diať a je len na nás v podstate, že či budeme opakovať tie vzorce, ktoré sme opakovali v tom predchádzajúcom vzťahu, alebo to spravíme inak. Veľmi dobre. Ja teda sa učím všetko v tomto vzťahu, takže chudá gedo. <laughs> ako si už spomenula, dali sme teda aj otázku, že čo pre teba znamená vzťahová intimita. Uh -huh. uh, to si poďme zodpovedať ešte predtým, než prečítame tie odpovede. Lebo toto bolo pre mňa také, že tiež som sa nad tým zamyslela, že čo by som vlastne odpovedala ja. Uh -huh. Myši? Ja som sa zamyslela, ale nedomyslela som. Povedala som, že to vymyslím, zaimprovizujem na evente. Tak poď. <laughs> um, Dobre, ja som ani nečítala vlastne tieto odpovede, túto otázku vypisovala, takže vôbec neviem. Ale Počkaj, porozmýšľam, že taká sťahová intimita, podľa mňa je to také, že no, že som veľa. taká komfortná s tým frajerom, že, že keď, sa, keď som s ním, tak som sama sebou a, a cítim sa, že, že mu proste poviem aj čoho sa bojím, aj že mu se, sa mu tak vlastne otvorím a že... Nemáš že sme... strach byť nejak mentálne nahá pred ním? A, nie. No, áno. Hm? Že áno. <hý> <hý> <Ano>. <hý> že nie, že nie, nemám strach a že to je vlastne, áno, že proste, že môžem... Toto mi presne povedala môj frajer, že že keď sme sa dali takto dokopy, že on môže byť predo mňou taký istý, ako môže byť pred kamošmi. Že, že preto, akože zo začiatku hneď to bolo také, že my sme si hneď tak našli, že naozaj, že môžem byť taká šibnutá, aká som, môžem proste uh, mu ukazovať, že presne taká, aká som a nemusím, že nemusím rozmýšľať, čo poviem. Že nemusím mm -hmm. mať žiadny filter, a proste môžem... Je veľmi oslobodujúce. A, a, môžem proste, že čo mi napadne, to hneď povedať a bez toho, aby som sa bála, že bude ma nejako judgeovať alebo že čo si o mne pomyslí. Mm -hmm. Dendo, čo pre teba znamená vzťahová intimita? Absolútne nič momentálne. <laughs> uh, no, asi akože to, čo povedala Miška, lebo sa musím k tomu pripojiť, pretože som ani nemám nič pripravené. Uh, ale máš na to nejaký názor alebo postoj k tomu? A už no, si nejaké vzťahy mal, takže... No, tak v podstate je to pre mňa to isté, pretože ja som pred každým frajerom bol od začiatku, že buď ma chceš, alebo ma nechceš a buď ma chceš takého, aký som, alebo ma nechceš, vieš, že... S týmto sa ja fakt, že nepáram. No a toto presne ja som takto vôbec nemala, lebo ja som s niekým začala randiť a teraz, ježiš, musím schudnúť, aby som sa mu viacej páčila. Hneď ako som začala s niekým novým randiť, som začala chodiť 4 krát denne do fitka uh, a jedla som vodu s vodou. A, a potom si vlastne človek tak akože uvedomí, že ale veď, tak idem to robiť ja pre toho druhého človeka, alebo idem to robiť pre seba. A ako náhle som toto zmenila, a povedala som si, že môžem, môžem nasrať na takýchto, lebo to bola inak konkrétna situácia, bolo to v tom období, kedy už som bola teda, ja neviem, rok single, ty si pamätáš, pána P. Uh, ako pičus, pardon. Nedalo mi to. No uh, a nie, a bolo to, že už my si sme psychologička, dobre, poď. Spolu... <laughs> a my sme spolu trávili strašne veľa času, boli sme spolu až, že denne, by som to povedala. A vlastne nikam sa to nehybalo, nič sa tam nedialo. Bolo to jedno z tých butlavých vrbovských období. Patrik Vrbovský. Um, a, a potom som sa vlastne od jeho kameráta dozvedela, že teda na moju adresu padlo, že ak by som teda schudla, tak, ja. tak vtedy by som bola super. A, a bolo mi povedané do očí, že no keby som mal frajerku, chcel by som, aby mala také oči a humor ako ty. A ja, že no, tak mi zec. Lebo čo s takýmto? No a za normálnych okolností moje starej, ja aby bolo, že no veď nevadí, tak schudnem. A moje novia bolo, že dovi, papa. A, to, a vtedy som si uvedomila, že niečo sa so mnou deje a trochu som sa niekam posunula a brala som to, že super, pokračujeme v tom. Doprihala si si tú sebeúctu. Áno, presne tak. Ja som zase povedať, že ja som to mal z toho mentálneho hľadiska, že mňa absolútne netrapilo, uh, ako sa správam pred ním, že proste, že som sám sebou, ale teraz pociťujem zase že tiež potrebujem nabrať, aby som mohol mať frajera, alebo niečo také, že mám na seba takýto tlak, ale mentálne, keby si teraz nájdem frajera, tak úplne som pohode s tým, že ako sa správam. Ale nespíme spolu pri zasvietenom svetle, určite. Toto sme jednak riešili v nejakej epizode. Áno, ja mám k tomu taký príbeh, ktorý som teda určite viackrát hovoril o tomto zasvietenom. Zas Opakovanie matka múdrosti, poď. Ale to, to spala som s takým, jedna z mála Slovákov počas, <laughs> počas môjho obdobia a, a bolo to celé veľmi divné. A už bolo teda u mňa, celé to bolo také, že no na čo si prišiel, však asi na niečo. A, a stále sa akože tak nejak ničomu, už sa to potom nejako začalo riešiť, začali sme sa boskávať a on, že dobre, tak teda zhasneme. A ja pozerám, že dobre, že zhasneme, lenže v mojej izbe vtedy, keď sme zhasli, tak sme zhasli. Pýtal sa po sexe, aký bol? Že, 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 reálne, že sme, ja som nevidela, že som mu nevedela pusu, že to bolo, že taká tma. A ja úplne, ja som taká, že Te, mala som také, čerstvé tetovanie, že však pozeraj sa na mňa proste, že halo, fialové vlasy, proste ne pozeraj sa. sa na mňa, ne? A, a, tak ja som potom zažala, lebo ja som úplne, že cítila, že som vôbec nevidela proste, alebo úplne taký, že on bol namakaný, vyzerá strašne dobre. A úplne, že ja ťa chcem vidieť, ako vyzerá, že však vyzerá, že povedz, že, že super, že ja ťa chcem vidieť. A ja som vôbec nevedela, že stále neviem do teraz, že či, či, som ho nejak dostala tým, že som ho úplne vykolajila, ale ten sex bol, že hrozný. Ale že hrozný. Že my sme, že on sa na mňa ani raz nepozrel. A úplne som bola taká, že, že prečo? Opäť ja som, že na svoje svaly sa pozerá, alebo že čo robí? A celé to bolo také, že potom som si to ja spätne uvedomila, že asi som sa mohla opýtať, že či mu to vadí to svetlo, ako že nebolo to vôbec do mňa pekné, že som tak surovo zažala, že, že možno keď ja chápem, že nie každý nie, nie je taký otvorený a ja má vyoperovanú hambu ako ja, takže že nebolo to do mňa pekné a možno, že keby nechám zás... Miška, bolo to úplne normálna reakcia. Ale, alebo že ja, ja, ja som, tam nemala ani stolovú lampu, kde ja som veľké svetlo zažala rovno, hej? <laughs> <laughs> Takže... Už sa neozval však. Sretla som ho potom v... Tiež sa pozeral po celej miestnosti. <laughs> A, on iba a ta, keď si... Áno! Miška vtedy v ten večer stretla niekoho iného a potom s ním si stretla tohto. Áno, áno. Pána Áno, pána A bolo to také, že on sa aj nespravil uh, pod, pri tom sexe. A on mi potom vlastne povedal, že on sa, uh, že on sa vlastne, že pri sexe veľmi málo kedy spraví a že pri fajke sa nikdy nespravil. Tak som bola tam taká, že asi tam teda, ale nebudem to rozoberať na jednorázovke, úplne, že nebudem to nejako asi úplne analyzovať. Neplanovala som to nejak do budúca potiahnuť. <rý> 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 tak, ale iba toto svetlo si pamätám, že vtedy som to tak vlastne zažila, že ja som s tým nejako nikdy nemala problém. Môj frajer, ty kokos, to je hrozné. Jeho svetlo, my keď začneme mať sex, tak to je, že polhodinové nastavovanie svetla, to sme nevideli. <rý> Má jabku na to? To je, ale on to nemá, nemá tak, tak, že má. <laughs> čo si, čo povedal? Či má na to apku. <laughs> Čiže, bodaj by, to by bolo rýchlejšie, podľa mňa. Ja by si našla že 46% toto, toto to 54%, ale to je, Ty, ale to nie... Vieš, by... čo máš kúpiť na narodeniny, <laughs> potom? Smarter žiarovky? <laughs> Ale to není zase nič zo nejak zo sebavedomí, mám proste iba má rád také, že šero a neviem čo. A to je také, že otvorím teraz, keď zavrite do dvere, tak tu bude to takto prlí. A ja to musí byť to strašne otravné, nie? A ja vždy na neho že, dobre ponastavuj si to, alebo že nastav si to predtým, lebo vždy to tak úplne, že už sa to vyser, že to. <laughs> Takže už presne teraz, Aj, teraz, Teraz už presne vie, že toto svetlo, akože, že už som na to taká, že má to rýchlo vyriešiť, že, že má si premyslieť, že ako má iné veci nastavovať a inak gombiky. Áno, áno in, iné veci má dávať na percentá. Nastavovať hej, hej. Čiže funguje tam stiawa intimita. Môžete si nastaviť žiarovky. Áno. <laughs> Môže to urobiť bez hamby. Prijímam ho akého, takého, aký je. Áno. Uh, Veronika, ty si aj to spomenula a mne sa najviac asi páčila z tých odpovedí, že... Uh, neviem to nájsť, ale bolo to, že vieme sa pred sebou vzájomne obnažiť mm -hmm. v zmysle, že teda naozaj si vedia povedať všetko a dôverujú si. Najviac bolo tých odpovedí nebať sa byť zraniteľná, ukázať svoje slabosti, že sú to naše veci, ktoré nepozná verejnosť, niečo ako naše spoločné tajomstvá, veriť si dôverný rozhovor s láskou, ktoré nemám problém povedať hocičo bez pocitu hamby. A, a posledné sa mi veľmi páčilo, že keď kakáme jeden pred druhým. No, pekná, pekná, to už je pekný level intimity. No inak toto vlastne Punit, môj frajer Int, keby ste nevedeli. <laughs> <laughs> tak uh, on nevedel za začiatku, že som bola náhodou v sprche alebo tak. Chudok, ja som tak rada, že nerozumie, ja také veci o ňom <laughs> <rozprával>. <laughs> <laughs> Tak on uh, nevedel sa ani vytýkať, keď som ja bola v miestnosti, že za začiatku. A teraz už v pohode. Tak som tiež bola taká, že, že vlastne sme tak postupovali, že asi mi teda viacej dôveruje a že teraz už sa aj predo mnou. v miestnosti, je. ja som nemala rada, keď Edo bol na chodbe. Ďak, Ďakujem, že toto... <laughs> Vy už pred sebou kakáte? Nie. Ale máme tak malý... A Máme tak malý záchod, že je to komfortnejšie, keď sú otvorené dvere, ale teda nedeje sa to bežne. Ale ja som mala presne toto, že mne vadilo, keď som vedela, že pred dverami a ja počuje ako cikam. A to není ani tá istá miestnosť. A už som taká, že si poviem, že je ďaleko, nepočuje to. A on mi to robí náskôr, že sa postaví za tie dvere a že... Počúvam ťa. No, ale áno, už tam prebehol tento level, že mi to nevadí. My sme za začiatku si, že teraz si pustím hudbu. Ja si ho toto robím doteraz. Keď idem na veľkú, púšťam repák, uh, hovorím, mu, že nech nepauzuje hudbu. Áno, áno. No. A keď už teda uh, hovoríme o tom, že uh, s čím všetkým sa vieme zdôveriť partnerom, uh, a celému poslucháču tohto podcastu, áno, <laughs> tak uh, pýtali sme sa aj na otázku, že či viete povedať partnerovi o svojich túžbách a chuťkách. Uh, Vernika, koľko si myslíš percent, že dalo, že áno vedia? No to je podľa mňa zase otázne, že či by to tak chceli mať, alebo to tak naozaj majú, ale tak predpokladám, že asi bude to v pozitívnejších leveloch. Je to, že 83%. 17% dalo teda, že nie. A z odpovedí Miška ešte vybrala, že áno, ale stále sa učím, nie je to úplne komfortné. E, nie je vždy dobré hovoriť všetko, stačí aj 90%. Niektoré veci si rada nechávam len pre seba, lebo ich považujem čisto za svoje. Kde je taká tá hranica, že, alebo ak, ak vôbec taká je, že čo si nechať pre seba a čo povedať tomu partnerovi? Povedame, že veľmi všeobecné, ale že čo sa týka nejakého toho sexuálneho v podstate levelu v tom vzťahu, že takto to poviem, že nadviažem na, to na tú, na tú intimitu. Že v podstate, že keď vieme byť absolútne intimní pred tým človekom v tom uh, mentálnom pohľade, tak v podstate niekde smerujeme aj k tej intimite sexuálnej. Že v podstate, že je to, že intimita a následná nejaká sexuálna blízkosť. A v podstate akože čo, že podľa mňa, že niekde aj tak budeme narážať, keď nedostávame, že to 100% uspokojenie v podstate v tom vzťahu, tak niekde si budeme o čtvrtej nad ránom niekde honiť na nejakom porne, ktoré nás bude uspokojovať, alebo si to hľadať niekde inde, že podľa mňa... Lebo všetci sme v kútiku duše kurvy. Aj tá vnútorná kurva musí byť uspokojená, akože. No a potom teda opak bol, že, alebo teda opak, Druhá otázka znela, že či viete povedať partnerovi, partnerke nie, napríklad, keď nemáte chuť na sex. Tu si myslíš, že to bolo ako? Stále pevne dúfam, že v tých pozitívnych. Áno, áno, áno. Bolo to 91%, teda označilo, že áno, a 9% iba teda, že nie, nevedia. Um, povedali ste niekedy partnerovi takto, akože keď už sa schylovalo k tomu, že máte mať stíž, že sorry dnes nie. Veľakrát. Mo, proste plný často chce sex, keď som najedena. Že v momente, <laughs> <laughs> v momente, keď dojem a ja, že to úplne, že takto to vo mne potom žblnká. A ja, že proste nechcem. Michale, ťa milujem. Denis? Ja viem. Ja, mo, mo, moje vzťahy boli vlastne o tom, že po polovici v môjho vzťahu som, si hovor, som im hovoril, že nechcem nič s nimi mať, pretože vlastne som prišiel na to, že ich nemilujem a že Cesta vlastne len ten prvý vzťah, ne, ten druhý vzťah bol taký, že tam som ho strašne chcel, A mňa ne. No, dobre. <laughs> Prešla to močaním. Mo, moja moja, moja kolegyňa to tak krásne nazýva, keď presne ste takto, že vo vzťahu, kde viete, že nemáte čo hľadať, tak je to, že pozeráte sa do očí vlastnému poníženiu. Hmm. Toto vpísať. Vpísať všetci pekne doma na zrkadlo. Uh, ale čo je. sa, ešte prepáč, no. čo sa týka tohoto, že hovoriť nie, tak mňa, lebo čo stalo sa mi teda aj viackrát, že aj teda partnery mne teda povedali nie, ale pre mňa to trvalo mi fakt, že povedal niekoľko rokov pochopiť. Že, to, že nie je nie? Že ni, nie, <laughs> <laughs> nie, je, že to, že nie znamená, že nemusí znamenať, že to, že ja som úplná špatá, nie som sexy a, a že to je mnou že straš, fakt, že toto mi roky trvalo pochopiť, mm. že ja som plakávala kvôli tomu, si bola že ja, ja som strašne bola taká, že, že, že sa ti nepáčim, keď som teraz nechceš mať sex a proste, že toto som si ja strašne, strašne brala a dlho mi trvalo pochopiť, že aj ten muž môže byť unavený, aj, aj on môže mať, ja neviem, problémy, stresy, tiež môže byť najedený, hej. a, a, a podobne, takže uh, už teraz sa mi to vlastne, teraz som nad tým rozmýšľala, že tiež asi minulý týždeň môj frajer robí teraz stále nočné, takže tiež sa stane občas, že... Nemá že sa mu ráno úplne, nechce? Že sa mu tiež úplne nechce, hlavne jeho ráno je úplne iné, iné inokedy no, ako moje ráno. Takže, uh, že už sa s tým viem vysporiadať, keď mi to povie, že nie. A on to tiež úplne chápe, keď mu ja poviem, že nie, že fakt, že sorry, som extrémne unavená alebo niečo. Že už sa vieme na to, že, že je to proste prírodzené, že máme na to nárok a povieme si, že dobre, tak zajtra, hej, alebo niečo. Hodím do plena, že toto, čo si teraz popísala, táto vlastne nejaká že vzťahovačnosť, ktorá vlastne vychádza z nejakého nášho strachu, z toho, že som s není istá, či som dostatočne pekná alebo príťažlivá pre toho partnera. Aj dajme tomu tiež téma na nejaké individuálne sedenie, lebo robím s pármi ja a tak sa do... aj so skupinami a je to veľmi otravné pre toho druhého partnera, lebo v podstate niekde narazíte na to, že aj pre toho partnera, že niekde za, začne rozmýšľať nad tým, že vlastne on nechce teba uisťovať vlastne v tom, že si ano. pekná si pekná, ale proste teraz momentálne som najedený, vieš, to, že... To, toto presne som mala s bývalým, ktorý mi to vlastne aj hovoril, že ty si neustále vyžadovala do mňa komplimenty. A že ja som to vlastne mu aj hovorila, že povedz mi niečo pekné. A, a takto, a že... A, a potom po si vlastne nevedela, že či to, to naozaj a myslel. Áno, áno, presne, že on, že ja ti to poviem, ale ja ti to chcem povedať sám od seba. A vieš, že ja bola tam nejaký moment, ktorý ja som bola, že, no a teraz si mi mám presne toto povedať. Že ja by som to povedala, ale o 10 sekúnd neskôr. Že ja som takto si úplne, že, že pýtala tie komplimenty, že ja som... Presne, hľadala si tú sebahodnotu v tých druhých ľuďoch. povedať, že hľadala som presne tú sebahodnotu v, v iných ľuďoch a potom som potrebovala byť rogapol single, a aby som sa dokázala z tohoto dať preč. Akože ešte občas samozrejme mám takéto záblesky, že, že keď vyniem von, tak ja že nepovieš mi, že mám pekné šaty, hej, alebo, alebo niečo ale uh, už si to dokážem akože nejak troška racionalizovať, že aspoň si to už uvedomujem, že to robím. No, toto sú uh, roky, kedy si to používala, tak nemôžeš teraz akože za pol roka čakať, že už to nebudeš robiť. Ano. Ale je super, že si to uvedomila a niečo, niečo s tým robíš, takže podľa mňa potlesk pre Myšku. A jeden diplom pre Valu. <laughs> Pýtali sme sa uh, vás ešte aj to, alebo teda tých na tom Instagrame. Že, či sú, uh, že otázka zniela, sú pre teba primárni rodičia alebo partner. Toto bola otázka, čo som myslela, že najviac dojde na to správ, že ako sme to mysleli a že to záleží proste, lebo sú situácie, kedy takto a kedy takto. Uh, súvisí toto nejako priamo s touto témou, keď si nám to sem zahrnula? Uh, súvisí to s tou vlastne s tou, s tou vzťahovou témou. Uh, napadlo ma to, keď ste mi to písali, lebo ja neviem, čo, čo sa deje, ale posledné, posledné týždne, dala by sa povedať, že aj mesiace, dennodenne proste narazím na to, že ten primár, ten, ako respektíve, že ten primárny vzťah je medzi mnou a mojim partnerom. A častokrát potom na terapii počúvam, že no, ale ja nemôžem môjmu partnerovi urobiť toto, alebo povedať toto, lebo čo by si povedali moji rodičia, alebo čo by povedali svokrovci a Začne to, to niekde proste, že ja viem, čo by povedali moji rodičia, keby aj ja, ja takéto veci no, <laughs> mi ja. Čiže, čo, čo, by, čo, čo, by, povedala spoločnosť? Preto som to nám tú otázku dala, ma to zaujímalo, že ak to v podstate, že ľudia majú, lebo takisto z mojej skúsenosti je to, že najprv tvrdia aj na sedeniach, že partner, partner, partner a potom začneme narážať, že väčšinou na párových sedeniach, že v podstate veľakrát, respektíve uprednostia tých rodičov pred tým vlastným partnerom a vzniká tam v podstate veľký, veľká nejaká, že aj nedôvera, alebo respektíve, že hnev na toho druhého partnera, keď toto robí. Aha. Ja no. som na týmto, prepáč, ja som na týmto rozmýšľala úplne, že čo by som odpovedala, že, uh, že vlastne vieš rodičov poznať celý život a s frajerom som rok, mm. hej, ale že, že má, akože má byť podľa správnosti, akože zás neviem, či je dobré alebo zlé, hej, ale že pri, pri, primárny ten partner? Podľa mňa je, že dôležitý je opäť ten motív toho vzťahu, že prečo si v tom vzťahu a v podstate keď uh, vieš, že ten tvoj partner je ten človek, s ktorým je to jednotka pre teba tvoja alfa, tak v podstate vieš, že keby je hoci čo sa deje, Sofína voľba, tak z toho ohňa vyťahneš jeho. Mm -hmm. Takže keby to... moji rodičia s tým nesúhlasili, čo teda nesúhlasia, keby ste chceli vedieť, <laughs> tak, tak uh, aj tak s ním zostanem, hej? Áno, to, akože, to, je, to je presne jedna z vecí, vieš, že buď teda, že nesúhlas rodičov versus to, že nesúhlasia respektíve versus to, že ja chcem s tým partnerom zostať uh -huh. a častokrát sa ešte presne stáva, že radšej dávajú na ten názor toho rodiča, ako by mu prednostili toho partnera, lebo v konečnom dôsledku vytváraš vytváraš v podstate s tým svojim partnerom novú vzťahovú bunku, opäť to dám na heterosexuálnej roviny, že, mm. <laughs> že niekde vy budete mať rodinu v budúcnosti, alebo plánujete mať, alebo a tak ďalej. Čiže tiež v podstate, že toto bude tá tvoja primárna bunka s tým partnerom, že mm. tí rodičia už v podstate ako keby idú, idú do úzade. Mm -hmm. No toto je veľmi pekné, lebo Myška vlastne napriek všetkým okolnostiam toho Punita doviedla do tej klátovej, priatelia. Uh, je, z toho, je z toho aj vlog? <klok> Nie je z toho vlog, lebo akože nebolo to... Sa ako... prežehnali? Ne... No ako môj otec mi povedal, že nejako to zistil, že má zákaz vstupu na náš pozemok a, a potom, keď som akože už reálne povedala, že prídem, tak môj oca povedal, že sa radšej vzdá vlastnej cery ako prijať niekoho iné národnosti. Takže preto sa pýtam, že či je to akože aj toto, že napriek tomu že som s mojim frajerom a aj keď to akože bol jeden z najťažších rozhovorov s mojim otcom. To verím. Ale nakoniec som teda dovedla do tej klatovej napriek tomu všetkému. A nepovedala mu som mu to samozrejme, že on nevedel, aj keď toto bolo pre mňa veľmi ťažké mu to nepovedať, lebo ja vždy všetkomu hovorím a povedala som mu to až po tej návšteve a on to bral on je strašne otvorený a ja to úplne, že nerozumiem, že ja by som bola taká, že tak ja ťa o živote nechcem vidieť, keď ty mňa nechceš vidieť a proste je takto. A on, že ja to chápem, vieš, tak on vyrastal proste v inom prostredí a on to má inak naučené a on to úplne, že on to úplne tak zobral, že ja som sa pozerala, že wow, že... A je, a je proste mladší od mňa, že on to má takto nastavené v hlave, že... že pohode. No akože už sme tam boli dvakrát, už druhá návšteva bola troška lepšia veľmi dobrý spajací bod je, keď troška po slovensky začne a začne hovoriť niečo zle na mňa. Že, také, <laughs> tak, ona neupratuje, no ona nikdy ani doma neupratovala. <laughs> tak, tak, tak to je taký dobrý spajací bod, že to je tak. Teraz to ja sa stretol môj uh, bývalý frajer s môj uh, aktuálnym frérom a povedal si, že áno, cez toto choď, toto fungovalo aj ja. ja. Takže... Um. Fascinujúce. <laughs> Denis, uh, ty mi povedz, lebo ty tiež podľa mňa, že mal si to asi nie úplne najjednoduchšie na svete, že si tým svojim rodičom uh, povedal o svojej orientácii. Uh, nastalo tam niekedy takýto obdobný moment, ako u Mišky, že vlastne by s tým oni nesúhlasili, respektíve, že by chceli, aby si, neviem, im donesol tam dievča, alebo možno u babky, alebo u niekoho. Tam vždy problém bol u babky. Odvtedy, ako som povedal o svojej orientácii jedine mamine. Ona akože to roztrúbila do celej rodiny, za čo je strašne ďakujem, pretože ma úplne zbavila všetkých povinností. Tak uh, moja, mami, uh, moja, babička, ktorá je moja najobúbenejšia osoba na svete, s tým maximálne nesúhlasila a označovala ma za chorého. Takže ja absolútne nesúhlasím s tým. Paču, ja som, veľmi názorový, traumi, ja no. som veľmi názorový fašista podľa mňa v tomto, pretože uh, pre mňa, ja nechápem prečo, ale pre mňa je proste nepriateľné, že ľudia ťa odmietajú na základe nejakej orientácie, keď ťa vychovávajú celý život a automaticky proste, ako im niečo povieš, je to, že neexistuješ, si hnusný, nechcem ťa vidieť, vzdávam sa ťa. Akože dá sa to pretaviť do tohto podobného. A moja mamina mi celý čas hovorila, že ale ty ju musíš chápať, ona proste vyrastala v inej dobe. Ja mám piči, totálne. Mám absolútne piči. Vieš, že proste nebudem sa ja nejako... Ďakujem. <súdňujem> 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 Že nebudem sa, celý život sa niekomu prispôsobujem a proste snažím sa ohýbať svoju vlastnú realitu kvôli nie, niekomu. A keď konečne môžem žiť slobodne, tak niekto sa pokusí tú moju realitu ohýbať znovu. Takže absolútne nie, ja som povedal, že bude robiť pičoviny, bude rozprávať hlúposti, nejdem na Vianoce domov, budem radšej doma sám v Bratislave a bude mi dobre, budem sám sebou, nemusím sa pred nikým pretvarovať. Toto moja babka veľmi rýchlo pochopila, odtedy sa zdravíme niečo také, že už máš frajera ona, ona mne, že či už mám frajera, ja je, či už má frajerku. A takže, to, takže, takže do, došlo to do pokopenia, ja som s tým veľmi spokojný. Dokonca som pred ňou rozprával o tom, že fajčím penisia a nemala s tým, že najmenší problém. Yes. No a rozprával som sa samozrejme s maminou o, o, tom, že keď bude nejaká oslava, alebo teda keď bude niečo, že či môžem teda doviesť svojho vlastného frajera. A boli tam také akože krivé tváre, musím povedať, že bolo to tam, trošku sa to stretlo s nesúhlasom, ale moja mamina je, ona sa strašne odo mňa učí, tak ako som sa celý život od nej učil ja, tak ona sa učí odo mňa a proste povedala, že najprv hodoveď k nám, vieš, poznáme sa, zistíme. My sme strašne divná rodina, inak akože to je, že extrém, to keby zažijete, tak nepochopíte podľa mňa. Že my sme brutálna zmes zvláštnych synov, ale najlepších rodičov na svete, ktorí sú absolútne chápaví a za to ich strašne ľúbim. No, ale povedala teda, že radšej ho donies najskôr k nám, či sa nás nezlakne a potom môže ísť do celej rodiny, že potom ho môžeš pustiť medzi zver proste, že... Takže, takto to máme doma. Písali nám inak na túto otázku, teda, že či sú primárni rodičia alebo partner, že je jedna z najťažších otázok, aké sme kedy je položili. Veľmi ťažké rozhodnutie, neviem si vybrať. A teda, hej, že v jednej situácii môžu byť primárni rodičia, v druhej partnerka alebo sú na jednom mieste. To ale nie je pravda. Lebo... Aj, <laughs> keď máš dve deti, tak jedno z nich máš radšej, takže je tam opäť a tá Sofína Je tá to na... tu, je to tu. Že je tam opäť tá Sofína voľba. Fakt? Máš to radšej? Ja nemám, Ja deti. Kim ja nemám súrodenca. Kim Kardashian sa tým absolútne netají. Ona, on, je sa opýtali, že ktoré dieťa je naj, najobľúbenejšie a ona, že North a nič ani nerozmýšľala. Dobre. No ale inak počúvaj, teraz toto, s babkou a tak, prečo, ty máš to seba hodnotu úplne nastavenú, vieš, že si sa nedal. Hej. Hey. Ja akože teraz zistím, že fakt som dobrá. Vieš, ja jak počúvam, tak vlastne, že cool, nice, fajn. Prečo som kurva single teda? <laughs> Toto sú tiež účinky skupinovej terapie. No uh, a ešte teda, ešte teda otázka, ktorá bola podľa mňa tiež veľmi zaujímavá, že sa nad tým človek možno ani nezamyslí, keď v tom vzťahu je, že či sme s tým druhým, lebo chceme dávať, alebo uh, lebo chceme dostávať. Ja? <laughs> Nastalo ticho. Um, ja vôbec som sa nezamyslela nad týmito otázkami, takže idem teraz tak z fleku, ale toto napísal, na toto nám najviac ľudí písal, že aj aj že aj, aj, ja som veľký dávač, ja sa dám kompletne vždy celá, som sa extrémne vrhla do vzťahu a rozdala som sa, že kompletne vždy, že ja som si tam nič nejak, um nenechala, ale zase nemyslím si, že som sa nejako, že stratila úplne, že samo seba, že ja som vždy bola akože že samo sebou, že poznám veľmi veľa vzťahov, kedy proste, ja neviem, totálne sa prestanú stretávať s kámošmi a úplne začnú mať radi koničky svojho frajera a, a úplne, že, že, totálne, že úplne sa zmenia, ale že či dávať a prijímať, ja neviem, ja si tiež myslím, že to je akože také nejaké, že Neviem, ale mňa to dávanie robí šťastnou. Akože ja spoločne, že dávam, že 70% dávam, 30% prijímam. Si myslím. Vala? Uh, mne sa tu páči veľmi odpoveď vzájomne si vymieňať energie. Len je to taká veľmi vyhybavá odpoveď zase. Uh, ja som asi, že 50 na 50, že je to proste, ja si neviem totiž to úplne v hlave povedať, že či viac dávam alebo viac dostávam, že my máme podľa mňa v tom vzťahu dosť akože vyvážené toto uh, a, keď jeden dáva viac, tak preto, lebo ten druhý to potrebuje a zase mm. keď je to proste, alebo potrebuje, že je taká situácia, že... Ježi, je, je ne... prístavom pre toho druhého. No je to proste, že, presne, že... Takže neviem to povedať takto. Niekedy proste, keď potrebujem asi ja viacej dostávať, tak, také tak viac dáva vybavené. Čas je Ale keď tak rozmýšľam, že neviem. Neviem, ťažko to povedať, lebo iné situácie sa mi teraz vy, v hlave a presne aj nejaké takéto, že môj frajer mi dáva nejaký taký mentoring, že, že nechápem proste, že, že, že odkiaľ to on berie že asi aj dostávam od neho, že veľa. Neviem, neviem to vôbec povedať tak, to, že je zhodnotí, lebo strašne to sú... Tak skúsim, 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 tú otázku položiť inak, možno, že aj čo ste vy tu v publiku, alebo aj tu, že v podstate zodpovedať si, že či naozaj milujete toho svojho partnera. Lebo to je akože veľmi silný niekde reality check, ktorý zažívam v podstate aj na sedeniach s mojimi klientami, že vy v istom momente si niekde začnú uvedomovať, že vlastne, že čo je motiv toho vzťahu, ktorom sú. Čiže niekedy môže znamenať, že v podstate, že dostávajú tam nejaké bezpečie, prijatie, boja sa tej samoty, boja sa toho, že niekde sa oprieť sami, sami, o seba. A v podstate, že z toho vzťahu len berú, ale nechcú tomu druhému človeku dávať. Z môjho pohľadu, ja to mám nastavené v podstate tak, že niekde sa vždy vedome rozhoduje, že, že túto tomuto človeku chceš dávať, tu chceš toho človeka robiť šťastným. Bo v konečnom dôsledku, Myška, ak si povedala ty, že v podstate, že rozdáš sa v mysle, akože viem, že pretavím to na taký materiálny svet, že v podstate poznáš nejako toho druhého človeka a že vieš, čo by ho spravilo šťastným nejaký, ja neviem, žiarovky. <laughs> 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 Takže vieš, že keď si kúpiš politový Punit, Punit. Ano, dobré, dobre, dobre. Dobré, áno. Punitovi žiarovky, tak Punit bude z toho šťastný a ty budeš z toho takisto šťastná v podstate, ano, ano. lebo tým, tým dávaním v podstate ty dostaneš. Mm -hmm. Cítiš sa byť niekde užitočná a vieš, že ten tvoj darček niekde dobre padol a to nemusí byť darček, mi to môže, že ty niekde spoznávaš toho človeka a vieš mm. mu dať to, čo on potrebuje. Ideme ešte na také že záverečné otázky. My sme dali teda takú možnosť, že sa ľudia môžu opýtať um, niečo teba. Uh, tak prvá otázka tu znie, že či by mal byť každý človek a že či by mal každý človek zažiť single uh, etapu? Mal, nemal, nechcem hovoriť, čo je správne a nesprávne. Ja si myslím, že človek by vedel, teda respektíve, zase to poviem, mal by vedieť, dávam to do úvodzoviek, uh, byť aj sám so sebou, ale aj v tom vzťahu. No to, to, toto bola moja otázka, hej, že to som sa ja opýtala. <laughs> <laughs> ale som to tam zaradila, ako že medzi ostatné. <laughs> že tam dám otázky Uh, toto presne, lebo no to presne, že veľa ľudí, že tak ako keby, že aj, že prenáša vzťahy potom z, uh, city z jedného do druhého, ale že mne sa presne toto stalo, že ja som sa ako keby našla na túto sebahodnotu, že keď som bola single a keď som bola najviac vysporiadaná s tým, že teraz mi je dobre, teraz som sama, pamätám si, že som v Budapešti sama, trip som si kúpila proste, že prvýkrát som išla niekde sama, aj. A bola som, bola som proste v Budapešti a sedela som proste, takto som mala pivko, sedela som pred parlamentom, úplne som bola taká spokojná. A ja som si úplne takto sama seba predstavila, že dobre, teraz keby tu je vedľa mňa nejaký môj frajer, niekto imaginárny, že či by som bola šťastnejšia, alebo som takisto šťastná, ako som teraz. A vtedy som si povedala, že bolo by to takisto super, ale toto je tiež super. Že to bol prvý po pocit, kedy som sa naozaj uvedomila, že nechcem to, akože že nie, že nechcem, ale že nepotrebujem toho frajera, akože vysostne. Asi dva dňa na to som spoznala Punita. <rý> <rý> to bolo, ale mne to povedala Sofia, pozdravujeme, že ona mi to vlastne povedala, že to, že tým si, pri, bola taká vyrovnaná, že sama za seba, ako keby, že toho ho pritiahlo. A mne to vlastne povedal potom aj Punit, ja som mu to aj hovorila, že ako, častokrát si už teraz uvedomím, že niekedy rea ako reagujem, že oveľa viac je tak premyslenejšie a viem, že čo tým chcem, že inokedy by som spravila oputnú drámu z niektorých vecí a Punit povedal, že keby tak reaguješ, tak ja s tebou nie som. Že on je rád, že už ma stretol takúto, že nie, že vyspelú, ale že už som troška akože po povyrástla. Tak, tak, te vzťahy nám dajú zrkadlo si, že či sa vám to páči alebo nie, taký, aký ste, tak takého partnera budete mať. Cool. Dobre. <laughs> s týmto <laughs> som spokojná. Um, to, toto je otázka, to neviem, či si písala zase ty. <laughs> už asi nie. <laughs> že ako pracovať na sebaláske a teraz ohľadom uh, na to, že to to sebaláska, je, to slovo sebaláska je podľa mňa, že teraz najviac skloňované. Už je to až, že miestami otravné by som to nazvala, že už to úplne Súhlasný. strátilo, nestratilo to ten taký... Ale tak to je hlavne strašne abstraktný pojem, no. akože neviem ani povedať, čo je láska poriadne, čiže ako pracovať na sebalásky. Myslím si, že minimálne v tomto podcaste padlo x vecí, ako na nej pracovať môžete, čiže len proste... No, že nie je sebaláska to odfotiť sa na Instagram uh, a nechať si to tam, že proste Lajčiky. Lajčiky, sebaláska, no. Nie, nie, nie. Sebaláska môže znamenať... <laughs> <Bez> bitch. <laughs> že je to aj proste forma, že tak neviem, možno tu niektorí sedíte a uvedomujete si, že nie ste zrovna najlepšom vzťahu, tak tá forma tej sebalásky je proste to začať riešiť. Začať respektíve všetky tie veci, ktoré sa vám nepáčia riešiť. Lopata, fúrik. A ideš. Ale to je, to je, také, že že keď sa bavíme o nejakom že fyzickom, je, že či sa ľudia majú radi, že tak nemám sa rada, tak rob niečo pre to, aby si sa mala rada. Nemáš sa rada, lebo buď sa proste nauč prijať, ale keď to nevieš, tak ja neviem, začni cvičiť, začni sa vzdelávať, začni proste niečo robiť, ne? začni objavovať, čo máš rada, čo nemáš rada. Proste, že tá sebaláska, dá sa kne nej podľa mňa nejako, nie že podľa mňa, ale určite sa dá k nej nejako že dopracovať, že podľa mňa tak každý to má v sebe, nie? že každý sa nejak narodí s tým, že je spokojný sám so sebou, až potom to okolie mu nejako dá, dá proste nejaké do podvedomia nejaké neistoty, takže podľa mňa, keď viem, že čo je na, na mne zlé alebo že čo sú také moje, že nie že negatívne, alebo čo sú moje slabosti tak aj to treba prijať, že veď nie každý človek je proste perfektný, že Mám tak... zajtra inak podcast, kde budem rozprávať o sebaláske, tak toto som si zapamätať, že som dobre povedala. <laughs> uh, to, Toto je veľmi konkrétna otázka, to je tá, o ktorej sme sa bavili pri tom vstupe. Či je v poriadku, ak si môj partner po 23-ročnom vzťahu kúpi trojizbový byt iba sám pre seba? Ja ešte som sa smiala tejto otázke. Sam na seba. Aha, sam na seba. Tak akože... No, tak... Sú to jeho prachy asi? Toto bola moja odpoveď. Toto bola moja odpoveď. Ale akože otázne je, že motiv, prečo ho kupoval. Akože ja neviem povedať, že či je to v poriadku alebo nie. Možno to kupoval ako investíciu, možno z toho chce spraviť privát. Netuším. <súdňujem> <súdňujem> Takže treba sa opýtať partnera, zhodneme sa na tom. Ale akože toto mi nie, ako takéto finančné a ja si dúfam, že kúpim teraz byt. A akože tiež to... A, všet a všetci mi to akože prídem a normálne, že ak by som si vôbec myslela, že chcem ho kupovať s frajerom, tak toľko ľudí sa ma to opýtalo s že ale nebereš to s frajerom, že? Hneď by som si toho zmyslela, že automaticky mi to hneď si hovorí, že ale nebereš to s frajerom, že? Lebo proste o som si už myslela, že je ten pravý. Akože veď, to už je... A boli lavy. Hej, hej, že ale aj hmm. celkovo, akože tak ja by som aj nemohla, lebo tak doda akože zahraničnomu hypotéku, ale... <laughs> Ale ani by mi to akože nenapadlo, že zase mať nejaké takéto svoje, akože nielen majetkové, ale celkovo, tak nepríde mi to akože nejaké zlé. Že veď, dobre, veď maj, a keď budú v ňom bývať spolu, tak alebo niečo, ja tiež budem. Príspeje s hipotekou alebo hey, niečo. Hey, alebo no. on si časom vyrieši vlastne, akože vlastne nejaký investičný byt. Ano, podľa mňa ano. je to úplne v poriadku. Hey, že presne, že môže to byť investičný byt, že ho predá alebo niečo, že to, to je podľa mňa úplne... Ale... Bolo to taká otázka, že o takej mladej baby ja som si pozerala, že teraz, neviem, či to bolo, že po 23-ročnom vzťahu, alebo v 23 rokoch, tak som bola taká, že neviem, čo sa pýta. No, o toto prišlo totiž viackrát a, a aj ty si to teda už, sme si to spomínali, že to je akože z úplne inej témy, ktorú budem mať pravdepodobne celú epizódu, ale že či je vzťah v troch možný? To je podľa mňa, že opäť o tej hierarchii. Ako veľmi, že nech... veľmi veľa o poliamorických akože vzťahoch. Áno, áno. Ja čo som pozerala rôzne štúdie, je to, čo, čo som vám spomínala, že mám teraz takú skupinku uh, siedmých uh, poliamoristov. Z nich tiež robím srandu, že kedy prídu na skupinu. Tak... A oni sú akože siedmi vo vzťahu? No oni sú dva d, ústredná, ústredná, dvojica a každý z nich má nejaké svoje tu a nejaké svoje tu a niektorí z nich majú ešte takto medzi sebou. No, ale v konečnom dôsledku... Máš to nakreslené? <laughs> majú na to asi Excel tabulku, alebo ja neviem, šerovaný kalendár. <laughs> ale aj tak, aj tak v podstate, že keď vidím a pracujem aj, mám akože viacerých takých, že individuálnych klientov, ktorí chodia v podstate s tým, že, alebo respektíve viem o nich, že majú polyamorické vzťahy, tak vždy tam máš hiera hierarchiu že vždy je niekde ten primárny vzťah. Čiže akože aj keď sa s nimi rozprávam, tak aj ideme hlbšie a hlbšie a hlbšie, tak dojdeme do bodu, že proste, že jedného z tej skupinky máš proste najradšej. Ako s tými deťmi. Ako s tými Úpa, deťmi, ja no. No a potom prišla taká všeobecná, že môžu byť muž a žena iba kamaráti bez, bez postranných úmyslov? Podľa mňa môžu. Podľa mňa je tam, je tam Pozrite sa aj vy dva, ja tu mám znova nič. Hej, no akože to bolo, že som sa pozrel na teba, že... Ale ty si teplý. <laughs> Není, ale on Ale by... som muž, chápeš? Že... Ale veď vás zrušuje ženy. Toto poriešime niekedy inokedy. Teraz sa Veď my sme čo, už pre... poriešili. Príliš veľa dievčat na to, aby som sa takto o tomto rozprával. Nepáš sa prezrať čo, čo som nemala? Ne, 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 tak akože hovorím to verejne, že ne... sám neviem a nerad sa o tom rozprávam, pretože sa dostávam potom do takých e, svojich diskomfortov, že kto vlastne som, kurva, cítim sa ako Hannah Montana. Kde mám tú pár <ochňu>? Vieš? <skládze> že proste, dajte mi parochňu, budem niekto iný, alebo, no, je to pre mňa také <skládze> ešte strašne tenký ľad sa o tom nejako všeobecne rozprávať, pretože sám neviem ešte. Cítim, že aj sa stalo, aj minulý rok sa stalo, aj proste udiali sa veci. Myška vie. <skládze> Ale neviem úplne, že je to Proste je to taký tenký ľad ešte. Neviem to ešte sám uchopiť a chcem... Objavuješ si to... sa. Áno, presne. A, je pre, a to je pre mňa strašidelné, že mám 24 a že ešte stále nevieš, kto si, že proste čo sa s tebou... Vieš, že dostanem sa do takýchto miest a nechcem sa tam ešte dostávať a preto si to chcem najprv sám so sebou všetko vysvetliť, Podľa mňa To je a... úplne v poriadku. Akože ďakujem za komfort, ale m ho, moja vlastná hlava je niečo iná ako každého druhého hlava Vieš, že iné procesy sa dejú u mňa, iné procesy sa dejú u, u, iných ľudí. Ale teda je to možné. Muž a žena môže byť... Áno, uh, podľa mňa akože máš v nejakých vzťahoch, zase opäť je dôležitý ten motív, že proste, že vieš, že sa kamaráti s nejakým, dajme tomu mužom, ktorý je absolútne pre teba sexuálne neatraktívny. Ako náhle je tam nejaká tá sexuálna atraktivita, tak ojoj, niekde je to čípoš proste. Čípoš. čípoš. <laughs> Milen Spicy. Dobre, vyčerpali sme podľa mňa všetky otázky, je ešte priestor pre vás, že ak máte niečo, čo by ste sa chceli spýtať tak teraz je ten čas vieme vám doniesť aj mikrofón dnes výnimočne. Mňa by zaujímalo že väčšinou, no to sa mi stávalo už asi dva roky, že prečo všetci chlapí od 20 do 35 chcú mať otvorené vzťahy, že tvári sa to ako vzťah, že zoznamím ťa s kamarátmi s rodičmi, so všetkými, ale není to vzťah že chce mať ten balans ako keby, alebo že neviem, že či to tak vnímajú, že chcú mať tú voľnosť, ale chcú mať ten vzťah a zároveň nie. Lebo... Ja... No, ale akože... No, ty, ty. Ja, si, ja si nemyslím, že to chcú všetci chlapí, že to si asi malo... Nejakú... Ja no, zrkadielko, zrkadielko akože podľa mňa, že keď na takého tu natrafíš, tak ja neviem, čo tam môže mať ten muž, či tam je tiež nejaká neseba istota, alebo si není absolútne istý tou, tou, ženou, asi tebou pravdepodobne, že či s tebou. A vtedy, keď sa podľa mňa, že toto, toto, dozvedieš, dozvieš, tak... Dozvedieš. Dozvedieš, rozvedieš. A dozvieš, tak akože zaštuplovať sa, utekať preč proste od takého. Milujem slovné spojne zaštuplovať ja sa. Okamžite zaštuplova zaraďujem. To je, keď sa zaštupluješ a nedáš mu. Ne, tak, dobre som to. To si mentálny tampon a utekáš radšej ano, preč. Mentálny, mentálny tampon, zapisujem. Proste tí psychológovia používajú najlepšie metafory, to ste si všimli počas celého tohto rozhovoru. Ja som úplne z toho, že aké, aké prirovnania metafory dokážeš povedať, to nádhera. Uh, ešte, ešte, nejaké otázky? Inak necíť sa vôbec zle. Chcú mať s tebou aspoň ten otvorený vzťah, so mnou nechceli mať žiadny. Girl, you're, okay. you're okay. Uh, takže ak je to všetko, tak by sme asi týmto ukončili túto oficiálnu časť. Veľmi, veľmi vám ďakujeme za to, že ste prišli. Vám, ktorí to počúvate, tichučko ešte. <súdňujem> <súdňujem> Uh, vám, ktorí ste to dopočúvali, ďakujeme za to, že ste to dopočúvali. Nezabudnite nás podporiť na Patreon. Wow, vždy to zabudneme povedať. Dajte to... nám subscribe na... Yes, na YouTube. Kde sa dá? Na YouTube. A aj, neviem, aj však aj na Spotify Dajte nám subscribe na YouTube, na Spotify, dajte nám follow na Instagrame, podporte nás na Patreon, pošlite to kamarátom. Neviem, čo ešte môžete urobiť, hovorte, nalepte nás niekde na plagatoch, ja neviem, čo robte. Hovorte o nás svetu. A ďakujeme. <skrý> Ďakujeme, že ste si vypočuli novú epizódu nášho podcastu. Dajte nám vedieť, čo sa vám páčilo, čo by ste chceli vedieť na budúce. Sledujte nás na našom Instagrame Sexuálna výchova.